Čaute ľudia, vítajte u dnešného videa z Clash of Clans. Budem rád za like, odber, zdieľajte toto video. Nezabudnite sa pripojiť na náš Discord server, ktorý máte v popise videa. Taktiež sledujte môj Instagram Jožko Honza pre viac videí. Budem tam dávať informácie, takže to sa oplatí sledovať. Dobre, poďme si dať nejaký ten zápasik. Zaútočiť na nejakú bejsku. Toto bola zaujímavá bejska. OK, 32 trofí. A potom by som vám ukázal aj, ako som utočil na Town Hall 12. No, dobre, pôjdeme utočiť na túto. Vidím, že typek je celkom aj, má menší level kanónu, aj archer taverky. Takže narýchlo by som mu zničil toto tu. Jeden fukár. Kde má druhý fukár? A druhý fukár má sem. Dobre, má zničené. A ja by som šiel asi klasicky utočiť. Z ktorej strany by sme šli? Dobre, takže klasicky ideme drakov takto. Z každého rohu, nech vyčistia. Rageujeme. Balón ešte stihne dojsť k archer taverke. A stiel si dať damage. Ale už bohužiaľ sa nám rozbil, OK. Za chvíľu máme krásne 9 miliónov elixíru a 4 milióny zlata, takže tých 9 miliónov sa akože zíde proste na upgradeovanie, aj to zlato na upgradeovanie, takže OK. Typka sme dali na 3 hviezdy, ukážem vám ešte útok, ako som utočil typka, kde sme ho dali na 91%, to je tento tu zápas. Vidíte, to Town Hall 12, 964 000 zlata, 952 000 elixíru, 11 000 dark elixíru. Si myslím, že pohodil loot. A uvidíte, ako som ho zničil. Proste na 91% som ho zničil, to ste mohli vidieť. Musel som použiť abilitu na hero, proste na kinga, pretože by nám skončil, OK. Rozbil sa nám aj fly mašinka a postupne dohadžeme ostatných drakov. Teraz ich dohadzujeme. A tu sme rocali lifting, pretože bol tam fukár a pozerám, že ešte máme tu jeden fukár, tak tam budeme tiež rocať a snad sa nám ho, neviem, či sa nám ho podarilo rozbiť, alebo nie. Ja to potom ešte tam asi dorútim, OK. Ale kinga na 50 to neviem, proste, OK. A to vidíte, že sa nám proste podarilo. Warden už za chvíľu zomrie. A tam sa nám nepodarilo rozbiť proste ten fukár, ktorý sme potrebovali, pretože už sme nemali dostatok liftingu, ktorý by nám to zničil, ale som spokojný, že sme dali na 91%, pretože aspoň sme mali loot. Dobre, vidíte, 884 000, 893 000 elixíru a 10 000 krásne dark elixíru, čož toto mi urobilo radosť, pretože trofeje boli akože fakt málo, bieda, no. 6 trofej získať. Poďme si ešte dať pár útokov do vedľajšej bejsky. Pozerám, že tu sa nám stáva za 5 hodín. Použili sme aj boost. Dobre, poďme si zautočiť pár hier sem. Snad sa nám podarí niečo vyhrať. Dobre, takto. Nie, nemôžeme tak rýchlo skončiť. Skončili sme rýchlo, ty vole. Ja proste neviem, čo sa to deje. Ja proste používam zlú armie. Ale vyhrali sme, ty vole. Len tak on používal tých proste giantov, na desiatke ich má. Kokos, dobre. Boli sme niečo 800, ale proste mohli ste vidieť, že aj minulý diel sme dropli celkom, takže OK, takže pozerám, že čo by sme zase tu mohli hrať, keďže táto bejska je akože vyzerá byť v pohode a neviem, či sa nám ju podarí zničiť, ale ja by som šiel asi útočiť teraz nejakou takouto zostavou. By som to skúsil a uvidíme, či sa nám ju podarí zničiť.
Klasicky by som šiel asi takto, tu tak. Nech proste zničia tam tú... No to sa nám skôr nepodarilo, ale okej. Preletíme vičky. Za chvíľu budeme dávať ultinu na túto mašinu, pretože dlho nám nevydrží. Ale... Aha, ono tam bol skokaník. No dobre. Takže 30%. A ešte stihneme ho aj dohilovať. Krása. Ale keď bude oranžové, tak dáme, pretože je to vejsť dávať teraz. Poď. Pekne. Teraz chcem, aby si zničil väžu. Poď. Ako, my to môžeme dať, pretože nie, my to nedáme. Poď, healujeme. Musíme to rozbiť. Je to tam. Let's go. 45%. To už nám je jedno, ako dopadne, ale proste hlavne, že typek nemôže dať viac ako my, pretože to bude zase lúsko. Tak ja som zvedavý, ako nás typek protihráč zničil. Ľudia, pokiaľ sa vám videjko páčilo, tak dajte pre ďalšie video like, odber a vidíme sa u ďalšieho videa. A taktiež ďakujeme za podporu. Aj editorka vám ďakuje. Čus.